Príjemný útorkový podvečer všetkým, ktorí ste si zapli náš webinár o bocianoch. Moje meno je Anna Vajsová, pracujem na oddelení komunikácie a propagácie štátnej ochrany prírody. Tento webinár sme si pripravili v spolupráci s našou školou ochrany prírody Varín a základnou organizáciou Bocian pri príležitosti jubilejného 20. ročníka ekovýchovného programu Bocian. Okrem iného sa dnes dozviete zaujímavé tipy a rady, ako sa zapojiť do monitoringu bociana, ako robiť pozorovanie hniezda, čo je dobre si všímať a taktiež zaznamenávať. Dozviete sa aj, či sú už bociany na Slovensku a ako ich vieme sledovať cez online kamery. A taktiež sa vrátime k téme zimujúcich bocianov, ku ktorým ste nám v poslednom období zaslali veľké množstvo podnetov. Takže to je asi v skratke program dnešného webináru. Ak vás bude zaujímať niečo navyše, pokojne nám napíšte vaše otázky do komentárov. Radi ich zodpovieme, respektíve náš host. Poprosím teraz Miriam Balciarovú zo Školy ochrany prírody Varín, aby predstavila ekovýchovný program Bocian a zároveň aj hostia, s ktorým sa budeme dnes rozprávať. Áno, tak ja ďakujem pekne za slovo. Tento jubilejný 20. ročník ekovýchovného programu Bocian realizuje teda štátna ochrana prírody. My ako oddelenie štátnej ochrany prírody, Škola ochrany prírody Varín, ale v spolupráci s ďalšími partnermi ako základnou organizáciou SZOPK Bocian, SOS BirdLife Slovensko, ďalej Lichtensteinskou nadáciou. A jeho hlavnou aktivitou tohto ekovýchovného programu je pozorovanie hniezdo bociana od jary do jesene, aby bol zachytené celé ten život a priebeh tohto života bociana. A teda bocian biel je výborným príležitosťou ako modelový druh pre environmentálnu výchovu, pre jeho sledovanie. No a my sme si dovolili pozvať odborného aj garanta tohto ekovýchovného programu Bocian a teda našim hosťom až z ďalekého Sabinova je pán doktor Miroslav Fulín zo základnej organizácie SZOPK Bocian. Zároveň je to aj koordinátor čítania bociana bieleho na Slovensku, držiteľ mnohých ocenení, označovaný aj ako otec bocianov. A ja ho teda srdečne tu vítam. Ďakujem. Tak a predtým možno ako prejdeme k samotnej prezentácii určite zaujímavej, ja by som sa ťa ešte, Mirko, opýtala, koľko rokov sa ty vlastne venuješ tomuto monitorovaniu bocianov? No, musím povedať, že od chlapčenských čias som bol vedený k ornitológii odbornými pracovníkmi štátnej ochrany prírody, vtedy ešte to bol UKŠO. A keď som skončil vysokoškolské vzdelanie v 74. roku, vtedy boli pridelované miesta do zamestnania a neušlo sa mi také, ktoré bola moja predstava byť učiteľom biológie. Takže som chcel byť ostať verný bocianom a keďže som sa zamestnal na Banickej fakulte ako asistent, bociany som si začal robiť poznámky o výskyte hniezd, ale prv som sa skontaktoval so všetkými odborníky v Poľsku, Maďarsku, v Čechách a na Slovensku, ktorí robili alebo príležitosne robili tie prieskumy bocianov, aby mi povedali, aby som nemusel objavovať Ameriku, keď už oni sú na istej úrovni. A tak ma posunuli hodne dopredu, takže od roku 1976 som začal robiť súpis hniezd na východnom Slovensku. A od roku 1984 po medzinárodnom sčítaní doktor Štolman mi odovzdal celú agendu, aby sa robil už tú koordináciu sčítania po celom Slovensku. Takže som si získal spolupracovníkov z radou štátnej ochrany prírody, dobrovoľníkov, ornitológov, ktorí mi príležitostne posielali údaje, ktoré som zapracovával do databázy. Áno, takže krásnych 45 rokov. Ja som vedela, že to je dlho, dlhé, dlhé obdobie, ale až tak dlho teda som ani nečakala. Tak ja ti teda odovzdám slovo a môžeš nám teraz vo svojej prezentácii prezradiť tipy, rady, dať začínajúcim pozorovateľom, ako teda robiť ten monitoring hniezda bociana bieleho. Dobre, tak ja ďakujem za slovo a teším sa všetkým, ktorí sa zúčastnia tohto nášho webináru. Pokúsim sa vám teda povedať,
Ako mapovať hniezda bocianov? Čomu sa vyhnúť, aby ste boli úspešní a predišli sme nejakým zbytočným nedorozumeniam pri artikulácii a pri interpretácii výsledkov? Ja som si pre vás pripravil prezentáciu, ktorú sa pokúsim teraz vám dať do pozornosti. Hneď to bude. Hneď si ju hodím akoby na celú plochu. A toto je, vidíme sa, vidíte prezentáciu? Hop, čo sa udialo? Vidíme prezentáciu? Zatiaľ nie. Som si ju dal na celú... Aha, pardon. Už to bude, už to už viem, čo som zarobil chybu. Mal som dať zdieľať, ja som sa zmetkoval. Hneď to bude monitoring. Už to bude, už si otváram prezentácie. Moment. No. PowerPointové prezentácie. Túto prezentáciu si dáme na celú plochu a môžeme začať. Takže je to, ako robiť monitoring bocianov. Nazvané. A tu vás chcem poprosiť, toto je karta, ktorú sme v rámci ekovýchovného programu Bocian si predpripravili pre vás všetkých, ktorí budete robiť evidenciu hniezd. A čo do tejto karty je treba zapísať, som sa snažil vyznačiť jednak šípkami a jednak odkazmi na boku. Dôležité je, čo sa nám často stáva, že ľudia mapujú hniezdo a zabudnú na také základy, ako je uviesť rok, kedy to mapovanie prebieha. A tak sa nám stávalo, že takéto karty z minulosti prichádzali aj s dvoj-trojročným spozdením a bolo ťažko potom ich priradiť k niektorému roku. Dôležitý je zápis názvu obce. Bude to miestna časť alebo obec. Často stačí aj nám tá obec, my si už potom nájdeme podľa adresy, kde to hniezdo sa nachádza. Ale dôležitá je lokalizácia presnejšia, hlavne v tých obciach, kde je tých hniezd viac, aby sa nám nesplietli do jednej karty údaje z viacerých hniezd. Takže je dôležité uviesť, a spravodajcovia to väčšinou robia, uvedú číslo domu, bezprostredne, ktoré je v blízkosti hniezda, alebo oproti dom. Ešte lepšie sú, ak sú uvádzané také inštitúcie, ktoré sú nemenné. Obecný úrad, kostol, fara, neviem, knižnica, alebo nejaké iné strategické miesta v obci, pri ktorých sa to hniezdo nachádza, aby sme ho vedeli hneď identifikovať a nájsť. Doporučujem, aby ste uviedli aj stanovište hniezda. K tým stanovištiam sa vrátim v ďalšom slajde. Na túto kartu, ale doporučujem, bolo by dobre, keď ste sa snažili urobiť fotografiu. Dneska není problém pomocou aj telefónom mobilný urobiť fotografiu hniezda, ale nerobte detail, urobte nám so širším okolím, pretože tieto fotky majú význam aj pre posudzovanie zmien, ktoré nastávajú v blízkosti hniezda do budúcnosti. Ak nám bocian hniezdo opustí, budeme vedieť, či tam nevyrástli stromy, či sa neurobila nejaká stavba v blízkosti, ktorá mohla spôsobiť, že bocian to hniezdo opustil. Čiže širšie okolie hniezda odporúčam na tej fotke, aby sa nachádzalo. A pre kolektívy doporučujem napísať jednak meno pozorovateľa. Ak je to kolektívna práca, tak vedúceho kolektívu, ale aj konkrétneho, keď je to jednotlivec, pozorovateľa, s ktorým budeme v kontakte a s ktorým by sme si mohli niektoré tie body vyjasňovať. A ďalšie veci, ktoré je treba do karty uviesť, je v tom závere na konci, na pravej strane, sú tie záverečné veci, lebo všímame si väčšinou a dávame prednosť údajom z aktívnych hniezd, ale nás zaujíma aj to, kde to hniezdo ostalo opustené, prázdne. Preto v tejto časti odporúčam aspoň slovne áno, nie, odpovedať na otázky, či v tomto roku bolo hniezdo obsadené, alebo nie, či bocian priletiel a nemal násadu, alebo hniezdili a nevyviedli mláďata z rôznych dôvodov, či už poveternostných, alebo súboje na hniezdach. A takisto počet tých mláďat je dôležitý. Stalo sa nám, že síce sme mali karty vyplnené, ale vlastne sme nevedeli, koľko tých mláďat na tom hniezde bolo, pretože sme tam ten údaj nikde nezachytili. Takže to sú také tie dôležité identifikačné údaje a samozrejme do týchto riadkov môžete uvádzať všetky ostatné pozorovania, ktoré vás zaujmú počas toho hniezdenia. Prejdem ďalej, aby sme sa dostali ku tým stanovišťam, ktoré som spomínal.
Najčastejším stanovišťom z tých bežných, pôvodných je elektrický stĺp, teda elektrický stĺp funkčný s konzolou a elektrickými drôtmi. To považujeme za taký jeden z typ stanovišťa, to je dôležité to uviesť. Tie skratky si veľmi nevšimajte, to sú skratky, ktoré používame vo všetkých materiáloch, ktoré môžete čítať na našich internetových stránkach Obocianoch. Dôležité sú potom ďalšie stanovišťa. Uviesť komín domu, ak je to doslova dom, budova a na komíne tejto budovy sa nachádza hniezdo. Máme hniezda, ktoré sa nachádzajú na rôznych telekomunikačných konštrukciách. Pribudli hniezda na stĺpoch trolejového vedenia železničných trolejí, takže máme asi 4 hniezda, to sú tie konštrukcie, tak by som to nazval. Našťastie viac takýchto typov hniezd nemáme, čo sú na konštrukciách. Zostali nám ešte z histórie hniezda na komínoch páleníc, to sú tie komíny, vysoké komíny kúrenia, alebo potom kúrenia, ústredného kúrenia pri bytovkách, vysokánske komíny, masívne, tak to sú také samostatné stanovišťa. Ďalší typ stanovišťa sme uviedli, neživý elektrický stĺp. Mnohé elektrické stĺpy stratili svoju funkčnosť na poľnohospodárskych dvoroch. Sú odstrihnuté drôty a to preto je dôležité vedieť, že tá konzola stratila oporu na tých drôtoch a to hniezdo nám o chvíľu môže spadnúť. Takže preto používame ten pojem neživý elektrický stĺp. Stena ruiny, teda nejakej stavby, bašty či hradu, kostola, ak niekde sú, tak sú to len dve hniezda na Slovensku, takže tých nie je veľa. Máme také. Pribudli nám zásobníky krvných zmesí, zásobníky pilín v rôznych technických dvoroch, takže to je tiež taký špecifický typ podložky. Stromové hniezda nám už ubudli. Ešte na západnom Slovensku máme v oblasti Marchegu, Moravy 12 takýchto hniezd a inde na Slovensku už len 4. Sú to na rôznych kypťoch stromov alebo aj v korunách stromov hniezda. Zanikli nám hniezda na strechách domov, už sú len užili ich len zo pár, konkrétne, ak by som mal povedať, tak tie, ktoré boli kedysi tak silné, už je len 6 hniezd, takto na streche buď hospodárskej budovy alebo domu. Ostali nám ešte nejaké rarité hniezda na sušiacich vežiach hasičov. Na štítoch kostola máme ešte hniezda a pribúdajú hniezda na telegrafných stĺpoch, pokiaľ tie stĺpy sú funkčné. To sú také tie hniezdné typy stanovišť pôvodné, ktoré boli. A teraz tie novšie, ktoré nám od roku 1986 začali pribúdať, hovorím preto od roku 1986, lebo vtedy nám tá populácia prevažne hniezdila na elektrických stĺpoch a bolo treba riešiť tú situáciu, tak sa začalo, prebral sa ten nemecký model, začali sme stavať hniezda na samostatných betonových stĺpoch, akoby elektrikárskych, buď 12 alebo 10 metrových, a na nich sa v hornej časti montovala konštrukcia kovová, ktorú vyrábali energetické závody a cez štátnu ochranu prírody sa distribuovali. A to sú samostatné stĺpy s podložkou, tak ich nazývame. Podobne nám hlavne v stredoslovenskom kraji pribudli podložky, ale na funkčných elektrických stĺpoch. Takže to je taká kapitola trošku odchýlna, ale musím povedať, že veľmi vhodne využívaná, pretože Bociani nepocítili to prekladanie hniezda. Priamo z tohto stĺpa bolo len vyvýšené hniezdo na túto podložku a pokračovalo hniezdenie. Tu pri tých samostatných podložkách máme problém umiestniť ten stĺp, tak aby nikomu to nevadilo, lebo na Slovensku platí, že chceme mať Bociana, ale nech není v mojej záhrade a tých miest, kam umiestniť tú podložku, nie je veľa. Takže sú to dosť problematické situácie, lebo takýchto podložiek na Slovensku máme momentálne 1392 samostatný stĺp s podložkou a 600 z nich stojí prázdnych, pretože sa dali na také miesta, kde Bocian sa rozhodol, že hniezdiť nechce. Potom sú to podložky na komínoch budov, na komínoch domov, zabezpečené často proti prepáleniu, ak sa kúri v tomto komíne. Aj tu navidíte na vysokých komínoch ústredného kúrenia takáto podložka. Máme podložky na stromoch, a na tých kyptíkoch stromoch vybudované buď z dreva, také tie akoby palety položené, alebo konštrukcie kovové. A existujú ešte podložky na telegrafných stĺpoch. Tie sú hlavne tu na východnom Slovensku, oblasti Sobranec, Trebišova. Takže to sú typy.
Ak nájdete nejaký iný zaujímavý typ, budeme radi, pretože zatiaľ nám z tej škály tých typov nevybočuje žiaden z výnimočných. Mali sme ešte kedysi aj na hydroglobusoch, na tých obrovských guliach zásobníkov vody na hospodárskych dvoroch, ale dnes už také hniezda nemáme a nemáme ani hniezda na stožiaroch vysokého napätia, tak ako to musí v Čechách, v Nemecku a v iných krajinách. Buďme radi. No a teraz sa prejdem na tie údaje, ktoré je treba do tej karty značiť a čo nás hlavne zaujíma, aby sme vedeli sa potom zorientovať a posudzovať stav populácie. V týchto dňoch bociany dolietajú. Čiže ten dátum priletu je zaujímavý pre nás, aby sme posúdili, či bociany zimovali niekde len v Stredomorí, alebo boli v tej subsaharskej Afrike. Podľa dátumu priletu sa to bude dať zistiť, alebo zimovali v Španielsku. Často priletí prv samec a v zápäti za ním dolieta samička 2-3 dní neskôr. Proste samce predlietajú, lebo si idú obsadiť teritorium, obsadiť si hniezdo, zaujať postavenie, aby keď bude dolietať samica, už boli pripravení na párenie. V tom čase iba posedávajú a môže to ovplyvniť ešte zlý vývoj počasia, že ten dolet toho druhého partnera sa oneskorí. Ale už aj teraz vieme, že stalo sa, že prileteli na hniezdo, na dve hniezda, obaja partneri naraz, zrejme spolu aj zimovali. Druhá taká zaujímavá vec, ktorú je dobre do tej karty zaznamenať, je stavba hniezda. Koľko dní trvá buď novostavba, ak bocian si začne stavať hniezdo od začiatku, alebo koľko trvá tá dostavba, to nosenie materiálu. Je to dôležité pre ďalšie hniezdenie, ako tú stavbu buduje. Nie všetci bociani sú však stavitelia. Niektorí sa na to doslova poviem vykašľú a často donesie len taký jemný základ a nebuduje hniezdo, ale sú stavitelia, ktorí to hniezdo dobudujú do veľkých výšok. V zápäti ako náhle doletí samička, dochádza k páreniu, takže je zaujímavé a možno aj pre vás bude, koľkokrát cez deň sa snažia samček so samičkou zrobiť tú kopuláciu, aby mali plodné vajíčka. A my tento akt párenia využívame, tu vpravo vám chcem ukázať. Viaceré bociany sú už označené krúžkami, že môžeme hneď zistiť, ktorý z týchto bocianov je samček a ktorý samička podľa postavenia pri párení. A samozrejme potom vieme z krúžku odčítať aj ďalšie údaje, kde bola vyliahnutá, alebo odkiaľ doletela k nám, koľko rokov sa dožila. Takže tieto zaujímavosti sa dajú podchytiť do karty. Ďalšie dôležité bude dátum znesenia vajíčka. Bude závisieť od vývoja počasia, od toho, či ten pár sa skompletizoval na hniezde do konca marca alebo až začiatku apríla. Ale vedme, že do toho 20. apríla by mali mať väčšina starých párov, by mala mať už nasadu kompletnú. Vy nebudete možno vidieť to znášanie vajíčok. Samička znáša vajce každý druhý deň a pred tým posledným vajíčkom, ktoré chce zniesť, už zasadne na to, čo zniesla. Čiže keď má v pláne znieš 4 vajcia, už na tretie vajíčko si sadne a vytrvalo sedí. Ona to štvrté vajíčko znesie o tie 2 dní, teda obdeň, ale už sedí na tých troch predošlých a zahrieva ich. Takže vtedy môžete zapísať si dátum, že nasadla na násadu. Potom si budeme vedieť vypočítať, kedy asi dôjde ku liahnutiu mláďat, tých 30-33 dní maximálne by malo trvať to sedenie na vajciach. Čiže si viete naplánovať, že o tých 33 dní treba tam byť a sledovať, ako sa bude vyvíjať situácia. V tom čase, keď samičky začnú znášať vajcia, často dochádza ešte k súbojom s bociami, pretože koncom apríla nám dolietajú jedince, ktoré práve pohlavne dospeli v Afrike v 3. roku života a snažia sa zaujať si miesto na niektorom hniezde a tiež hniezdiť. Sú tu poprvýkrát ako bociany, ktoré sú plodné. A vtedy na hniezdach dochádza k súbojom, a k súbojom na život a na smrť. Vyhadzujú sa vajíčka často. Ako náhle obsadí iný samček to hniezdo, tak jeho zodpovednosť je, že vychovávať cudzie mláďata nebude. A tak, ako to tu vidíte vľavo dole, chytí do zobáku vajíčko a to, ktoré mala táto samička s iným samcom, ktorého on vyhnal, povyhadzuje z hniezda a snaží sa založiť si
svoje potomstvo. Takže to vyhodenie vajíčok buď robí takto priamo s obákom, alebo ho nájdete niekde na okraji hniezda, tu vpravo dole vidíte vyhodené vajíčko. Potom súboji. Hovoril som o tom dátume liahnutia, čiže kolo toho 20. mája, 25. mája môžeme očakávať, že sa začnú liahnuť mláďatka. A tak, ako som spomínal, tým, že samička nasadne na tie prvé vajíčka skôr ako na to posledné zniesie, tak to posledné vajce, už mláďatka sú vyliahnuté, tie predošlé, a to posledné vajce ešte není vykľuté, preto sa aj to jedno mláďa vždy v hniezde nájde veľmi maličké, o 2 dní vpozadu, ako vo vývoji, ako sú tie jeho predošlé. A je to jeho smutný osud často, pretože bocany, ak nemajú dostatok potravy, pretože nečakali, že všade okolo bude repka, kukurica, slnečnica, nenajdu dostatok potravy, tak vtedy tie mláďatka, ktoré sú menšie, vyhádžu z hniezd, nájdete ich takto na okraji hniezda vyhodené. Je dobre si to zapísať, aby sme vedeli potom posúdiť, či tá krajina není úživná, alebo sa stalo niečo iné, otrava nejaká, že sa v poľnohospodárstve použili nejaké chemické látky a bocian pri požití, dospelému bocianovi to nevadí, ale mláďa nevie vyvrhnúť potravu a často hynie. No a najdôležitejší je potom počet vyvedených mláďat. Ešte som preskočil to mávanie krídlami. Po tých 25 dňoch mláďatka sa začnú stavať na nohy a už sa snažia aj otvárať krídla a akoby chytať protivietor a mávať nimi, aby začali cvičiť tie kĺby. No a ten počet vyvedených mláďat chodíme kontrolovať koncom júna až začiatkom júla, len preto, že vtedy už všetky mláďatá na hniezde stoja a nemôže sa nám stať, že by sme niektoré mláďa neodčítali. Oni už stoja, snažia sa zaujať si postavenie na hniezde dospelého bociana akoby a vy ich vidíte všetky siluety, ktoré tam sú. Ten odlet z hniezda pred jesennou migráciou sa ťažko zistuje, pretože bociany zo dňa na deň zmiznú. Vy ešte čakáte, či sa stane vrátia ďalší večer spať a už potom ten termín aj zabudnete si zapísať, takže nie je tak dôležitý. Dôležité je, že už koncom, teda začiatkom augusta, 10. augusta sa začnú bociany sa hniezd poberať na polia, vytvárajú krdle, ktoré z našho územia skôr odletia a už potom sa na našom území objavujú len bociany, ktoré letia cez naše územie z Poľska, či z Nemecka alebo Čiech na juhovýchod do smerov na Turecko. Ktoré z prírodnej zaujímavosti si ešte môžete z hniezda opísať, je pre tých, ktorí majú čas a môžu sedieť. Zaujímavé sú takéto veci, ako dlho trvá bocianom úprava peria na hniezde. Je to neskutočne morbidné pozorovanie, pretože ten bocian fakt ako keby nemal čo robiť, len si stále niečo vyhľadáva medzi perím, upravuje, vyrovnáva, premasťuje, aby to perie bolo vždy čisté a pevné. Ďalšia taká, poviem zvláštna kuriozita, by bolo zistiť, ako dlho vydrží bocian stať na jednej nohe. To je jeho spôsob oddychu a často sú to aj polhodinové, aj dlhšie státia. Ja to hovorím preto, že keď chodíme kontrolovať, či nemá náhodou krúžok a označenie na tej druhej nohe, tak trvá nám to aj polhodinu, kým sa ten bocian rozhodne, že si vymení nohy a postaví sa na druhú nohu. Môžete pozorovať spôsob spánku, kedy ráno odlieta z hniezda na prvý lov, prípadne večer, kedy dolieta, už za tmy často, prípadne koľkokrát za deň sa vystriedajú partnery na sedení na násade. Ďalšie také zaujímavosti je, často pri tom oddychovaní a po úprave peria bociany sa im popreťahujú kĺby, naťahujú nohy, naťahujú krídla, raz jedno, raz druhé, tak sú to tiež také zaujímavosti, koľkokrát denne to potrebuje urobiť. Pre nás, ktorí chodíme kontrolovať kružkovanie mláďat a hniezdach, zaujímavé sú aj tie polohy, keď koľkokrát za deň vylúči trus bocian, tekutý trus. A často na elektrických stĺpoch je to nebezpečné, keď si uvedomíte, že týmto prúdom sa môže kontaktovať s elektrickým vedením a môže dôjsť ku skratu a zabiť sa môže ten bocian len takýmto jednoduchým, smutným činom. Pri hniezdení a vyvádzaní mláďat môžete sledovať, koľko dní samička tieni tie mláďatá krídlami, má rozťahnuté krídla, aby nepražilo na nich slnko, koľkokrát doletí cez deň a postrieka ich vodou zo zobáku, aby boli vlhké a chladnejšie, aby nebolo tak horúco. No a ešte taká zaujímavosť je, koľkokrát donesie potravu mláďata bocian na hniezdo,
buď samec či samica. To, aký druh potravy nosí, buď to odpozorujete priamo pri vyvrhovaní na hniezdo, a dá sa to zisťovať, ale je to len pre odborníkov, špecialistov, bociani po požieraní potravy, to, čo im žalúdok nestraví, vyvrhnú ako vývržok. Taký valček, je to hlina, srst, perie, chytinové krovky hmyzu, kamienky, všetko, čo nestraví, kostičky, nájdete v tomto materiáli popri hniezde na zemi. No a ešte sa zaujímame aj také veci, že keď chcete zistiť, ktorý z lietajúcich bocianov je dospelý a ktorý mladý, tak u dospelých bocianov vypadávajú letky počas hniezdenia na našom území, takže už tu vidíte, že mal by mať otvorených 7 letiek v krídle a tu na ľavom krídle už mu jedna letka chýba, takže toto je určite dospelý, keď tak lieta viac bocianov v krbli, dá sa to takto odlíšiť. No a pre budúcnosť hniezd, hlavne tých hniezd na podložke, snažíme sa v tejto dobe analyzovať, aká je situácia s podložkami. Máme 7 typov rôznych podložiek a ja som doporučil aj takú sprievodnú prídavný list ku tejto karte, kde ak jednoducho budete odpovedať na otázky, či vaša podložka má 4 oporné ramena, či je z viacerých oporných ramien vytvorená, či má obruč po obvode alebo priečne nejaké pruhy, ktoré držia po kope tú podložku, či je uložená centricky do stredu, ten materiál na hniezde, či sa ukladá centricky alebo excentricky a tým pádom musíme predpokladať, že sa nám o chvíľu tá podložka zvrhne, či obruč, ktorá drží na stĺpe, prilieha, alebo sme tam dávali pri počas osadzovania koliky, ktoré medzi tým vyhnili a obruč sa stáva aj s celým hniezdom labilná. Potom si všímame výšku hniezda, či má hniezdo viac ako 1,5 m, v tomto prípade to môžete porovnať s výškou bociana, alebo sú to hniezda do 50 cm alebo do metra vysoké. A hlavne, či tá podložka dosadá na stĺp, vtedy vieme, že je stabilnejšia, ako keď je takto nadsunutá nad elektrickým stĺpom a tu máte nad tým betonovým stĺpom a tu máte ukážku, keď je tá konštrukcia iba zo 4 ramien excentricky uložená, ako je deformovaná a po čase nám takáto podložka padne. Ja som ešte vybral také zaujímavosti, že tá hniezda alebo hniezdo v obci je aj akýmsi ekologickým miestom. Využívajú to na hniezdenie vrabce domové, vrabce polné, tu máme škorca, máme pustovku, máme hrdličky v hniezde často, našli sme hniezdo ďatla už, viem, že hniezdili aj kačice na hniezde bociana, takže je to, hovorím, ekologická stavba a dobre je si všímať aj koľko takýchto párov vrabca sa v tomto hniezde uživí a priživí doslova na tom, že tam hniezdia. A druhú stránku tvorí vegetácia, ktorá sa v hniezde vytvorí, vyrastie počas hniezdnej sezóny, pretože keď bocian donesie a vyvrhne potravu, donesie mnohé aj semena rastlín, tie tam nájdu živnú pôdu a tak vzniká doslova botanická záhrada z harmančeka, alebo, a čo je horšie, vyrastie nám tu pavinič, ktorá to hniezdo o chvíľu strhne smerom nadol, pretože rastie dole. Treba povedať, že vegetácia, ktorá rastie smerom nahor, nevadí bocianom. Mnohí sa žiadate, aby sme to prišli odstrániť. Ten bocian sa s tým vie vyrovnať, vie to trusom objeliť, vypáliť. Takže teraz, keď na jar doletí a je tam tráva, on si tú trávu zakomponuje do hniezdnej stavby. To by som považoval za také podstatné pri mapovaní bocianov, aby ste si všímali, aby ste uviedli do karty a tieto všetky zaujímavosti potom spracované poslali na koordinátorom štátnej ochrany prírody na spracovanie. Ja vám ďakujem zatiaľ. Výborne, ďakujeme ti, Mirko. Myslím, že veľmi názorné, podnetné a inšpiratívne. Veľmi veľa informácií. A možno predtým, ako prejdeme k otázkám z publika, z našich pozorovateľov, sledovateľov, čo vás zaujíma, ja sa opýtam, Mirko, prosím ťa, ako ľudia môžu zistiť, že kde sa nachádza v ich obci alebo meste hniezdo? Existuje nejaká databáza týchto hniezd? Aha, jasne. Môžem, použijem, zasa mám pripravené ukážku. Všetky údaje, ktoré od vás získavame, či od dobrovoľných, či od pracovníkov profesionálnych, vkladáme do databázy hniezd na stránke bociany.sk
Ja vám to ukážem, hneď to bude. Niekde som si to predpripravil, ale teraz vidím, že to nebudem asi vedieť hneď dať, takže nevadí. Hneď. Je to stránka bociani.sk. Vy si tam nájdete... Mal by som to mať otvorené, hneď to bude. Už to mám, dobre. Máš, áno. Našli ste, vidíte to? Nevidíte? Ešte nie, musíš dať zdieľať. Áno, áno, už to ide dole, zdieľať. Mám to na ploche, vieš, na plochu teraz hľadám. Tak. A vyhľadávanie, hneď to bude. Bude. Promujem pri tomto, takže nebudem sa trápiť. Poviem vám rovno, je to na stránke Bociany, nájdete si Atlas hniezd, v atlase zadáte názov obce, dáte vyhľadať a ukáže sa vám tá obec, ktorú ste si dali vyhľadať. Je tam viacero možností, vy si z tých možností vyberte to hniezdo vo vašej obci, ktoré chcete popísať a tam zadávate dátum priletu, počet mláďat, môžete uvieť svoje meno, môžete tam pridať aj fotku, musí mať do tých 300 kilobajtov. A čo ešte tam sa dá? Dá sa v komentári tam takisto uviesť nejaké detaily, ktoré potrebujete, aby o tom hniezde verejnosť vedela. Treba povedať, že túto databázu využívajú aj pracovníci distribučných spoločností energetických, pretože keď dochádza ku nejakým problematickým situáciám v hniezdení, vedia sa o ňu oprieť, či v tej obci je náhradná podložka, či je prázdna, či je obsadená, či treba tam stavať nové hniezdo. Takže je dosť využívaná. Všetky tie údaje, ktoré tam zadáte po odsúhlasení administrátorom, sa vám zobrazia na stránke. Áno, ďakujeme. Takže ja len môžem zazdieľať tú obrazovku teda, tak toto vyzerá. Áno, áno, toto som mal pripravený. Áno, tá stránka, Luciana, ekovýchovný program. Ale... Vy si dáte Atlas, Atlas nie z názov obce. Áno, môžete vyhľadať. Áno. Mojš, aj vyhodí vám to. A už máte a zoznam hniezd. Áno, môžeme. Sú tam aj hniezda zaniknuté, ktoré boli preložené, takže musíte dávať pozor, aby ste údaj vkladali do toho hniezda, ktoré je aktuálne. V tomto prípade je tam na konci napísané neznámy. Pre tento rok je výsledok hniezdenia na tomto hniezde zatiaľ neznámy. Áno. Dobre. Dobre, ďakujem ti. Takže ďakujem za takúto doplnok, veľmi široko siahli, ale podnetný. Tak môžeme sa ísť pozrieť treba na nejaké otázky. Máme? Zatiaľ vyzerá to tak, že nemáme žiadne otázky zo strany verejnosti, takže asi môžeme pokračovať ďalej a ak by vás niečo zaujímalo, čo sme zatiaľ nezodpovedali, tak pokojne napíšte vaše otázky do komentárov, budeme ešte čakať. Dobre, tak možno teraz ja zoberiem si ešte teda slovo a premietnem taký sumár toho ekovýchovného programu a skúsim priblížiť viacej, čo ako nejaké kategórie, prípadne aj tie kontakty na tých koordinátorov ekovýchovného programu. Takže dám si zdieľať prezentáciu. Takže sekundičku, ideme na to. Takže, ako už bolo spomínané, ide jubilejný 20. ročník ekovýchovného programu a koordinátorom za štátnu ochranu prírody je Škola ochrany prírody Varín. Na našej webovej stránke teda nájdete
podstránku venovanú špeciálne tomuto ekovýchovnému programu Bocianu, kde je zverejnené všetky informácie ohľadom tohto 20. ročníka, ale takisto si môžete pozrieť aj predošlé ročníky. A teda hlavnou aktivitou je pozorovanie vybraného hniezda Bociana, ako to bolo spomínané. Ja len podotknem, že ak sme vás inšpirovali, tak je to vlastne aj ako súťaž a máte možnosť získať zaujímavé ceny, či už športové hodinky, batoh, knihu Potovanie prírodou, balíčok propagačných materiálov od štátnej ochrany prírody a našich partnerov. Takže ak máte možnosť, určite neváhajte, môžete sa zapojiť. Už spomínanú hniezdu kartu nám treba posielať do 30. septembra alebo koordinátom ekovýchovného programu. Tento 20. ročník budeme realizovať v 4 kategóriách, sme sa rozhodli, takže okrem spomínaného pozorovania hniezda sme si pre vás pripravili vedomostný kvíz o Bocianovi, ktorý za chvíľočku od 1. apríla zverejníme pri príležitosti Svetového dňa vtákov. Ďalej plánujeme aj ochranársky čin pre Bociana alebo Bociani klub, také kreatívne aktivity, ktoré budú prebiehať priebežne, zverejňovať rôzne pracovné listy, hľadačky, tajničky alebo videonávory na tvorivé dielničky. A do tohto Bocianeho klubu sa môžu zapojiť aj materské škôlky. Takže celkovo do jednotlivých kategórií sa môže zapojiť ktokoľvek, ľubovoľne, a jeden človek, škola sa môže zapojiť aj do viacerých týchto kategórií naraz. Budú samostatne posudzované a vyhodnocované. Tu už vidíme teda ten adresár organizačných jednotiek a regionálnych koordinátor tohto programu. Mená, kontakty jednotlivých správ, pracovníkov chránených území sú takisto zverejnené na konci na našej webovej stránke. Poviem, že ak sa rozhodnete zapojiť do tohto programu Bocian, tak sa nahláste. Títo pracovníci vám veľmi radi pomôžu, vysvetlia, objasnia ďalej veci. Ak neviete, na koho sa obrátiť, koho kontaktovať a tak ďalej, tak môžete na nás ako Školu ochranu prírody a zase my vám poradíme, môžete aj nám poslať prípadne tie vyplnené hniezdne karty, tak ako sú uvedené, zverejnené. Takže ja zatiaľ ďakujem za vašu pozornosť. To bolo to, čo sa týkalo ekovýchovného programu Bocian. Tak, máme nejaké otázočky pribudli nám? Máme nejaké otázky, áno. Marek sa nás pýta, aká je úspešnosť hniezdenia na komíne 30 metrov vysokom? Mám pocit, že tu teraz nerozhoduje tak ani výška komínu, ako trofická základňa, potravy, koľko je potravy v okolí hniezda. Keď hovoríme o tých vysokých komínoch, máme takýchto komínov na Slovensku, komínov kúrenia, na tých popáleniciach, po pílach, ktoré tu sú z 50. rokov, asi 12, hlavne na Spiši, keď si zoberiete Spišských Hrušov, Hrhov, Iliašovce, Domaňovce, tam sú také ešte zachovalé tieto komíny. Potom viac už je na tých komínoch, v Klenovci je nahádam najvyššie hniezdo na komíne Šickej fabriky, ktorá tam je v Klenovci. Ale máme zachytené, že úspešnosť je tam pomerne vysoká. Tam priemer mláďat je až skoro 2,8 každý rok, že vychovajú. Čiže nezávisí to od tej výšky. Zase na druhej strane je to nebezpečné miesto, pretože máme prípady, kedy blesk udre práve do najvyššieho bodu v krajine a tak nám tu v Sabinove odišlo hniezdo s tým, že zabil v nočná búrka, zabilo obidvoch rodičov, dve mláďata, a odvtedy vlastne stratilo hniezdo, aj keď sme urobili umelé nové, stratilo podstatne Bociany v smrtve. Takže to je k tým výškovým polohám. No, ešte tu máme teda ďalšie otázky. Aká silná je naša populácia v porovnaní so susednými štátmi? No, u nás nemôžeme nejak hovoriť o veľkej sile populácie. Momentálne máme
zavidované z minulého roku tých 1340. V zime sme domapovali ďalších 10 dnes, takže predpokladám 1350 dnes, čo je už stabilizovaná populácia a zmyslom u nás nie je tými podložkami zvyšovať populáciu, je udržať stav. To zdôrazňujem, aby sme si nevyvolali nepriateľov tých, ktorí spracovávajú žaby, ktorí spracovávajú bahňaky, pretože bocian je všežravec a konzumuje všetko, čo objaví v krajine. Takže aj kobylkári, koničkári budú potom nazlostení, keď budeme zvyšovať populáciu. Treba udržať stav, aký je. A keď to porovnáme s okolitými krajinami, tak v Česku je zmapovaných 1400 hniezd bociana, ale obsadení nie sú všetky. Asi 900 hniezd je pravidelne obsadených. A to isté platí u nás, že máme síce 1350, poviem, hniezd, ale mláďatá boli vyvedené len na počte hniezd 1230. Čiže o 100 menej. Proste boli to páry, ktoré len sedeli na hniezde, ale postavali do tých 1350. Ale pre nás je dôležité číslo, koľko párov vyviedlo úspešne mláďata. A minulý rok bol veľmi úspešný, vyviedlo až 976 párov vyviedlo svoje mláďata a patrí ten rok k rokom s najvyšším počtom mláďat, ktoré opustili našu krajinu. Bolo to 2732 mláďat. Počet párov, ktoré hniezdí v Maďarsku, tak Maďari majú okolo 6 tisíc párov, keď to porovnáme s našou 1350. No a v Poľsku ich je cez 42 tisíc párov. Bielorusko má vysoký počet, Ukrajina má vysoký počet, ale tam nevieme povedať presné číslo, proste nie sú schopní zmapovať v tom rozsiahlom území všetky hniezda bocianov, takže vieme viac menej odhadované 10-ročné čísla, ktoré vznikajú pri medzinárodnom sčítaní bocianov. A také sčítanie bude na našom území zasa v 2024 roku. Dobre, potom tu máme otázku od Stanislava. Aký najstarší bocian bol pozorovaný na Slovensku vďaka očítaniu krúžku? No, krúžkovanie tými očítacími krúžkami prebiehalo od roku 2011, čiže prví navrátilci, ktorí začali hniezdiť na našom území s očítacím krúžkom, sa objavili až v roku 2014-15. A v minulom roku sme mali, prešli sme hniezda, cez 570 hniezd sme prešli, zisťovali sme, kde všade sú bociany s krúžkami. Na 114 hniezdach už sme našli bociana s krúžkom, čiže každé piate hniezdo môžeme povedať, že už má bociana označeného, aspoň jedným krúžkom, ale jeden bocian. Bolo aj, neviem, asi 6 hniezd bolo takých, kde už bol aj samec, aj samica s krúžkom, a nielen s naším, ale bol tam maďarský bocian alebo polský bocian so slovenským bocianom, takže už sú to zaujímavé kombinácie. A z toho počtu u nás hniezdí 13-ročný bocian bol v Králi, okres Tornála, Revúca, Králi Revúca, alebo Rimavská Sobota, teraz mi to už nejde, no proste obci Král. Tam bol 13-ročný bocian, ale najvyšší počet bocianov boli 4, 5 a 6-roční bociani. Tých bolo 26, 28 až 30, ktorí obsadili hniezda, krúžkovaní bociany. Potom ten počet sa znižoval. Náš bocian, 17-ročný, hniezdil v Maďarsku, takže to je taký známy prípad. A k najstarším bocianom žijúcim na našom území patrí, ale žiaľ, je v rehabilitačnej stanici Banskej Bystrici, nemecký bocian, ktorý by mal mať teraz 28 rokov a patrí teda už takým Matuzalemom. V Nemecku minulého roku museli utratiť bociana, ktorý bol takisto v zajatí chovaný, pretože už mal rôzne nádorové ochorenia, mal 32 rokov a už 2 roky dozadu nepriniesol potomstvo. Proste bol už neplodný a už trpel chorobami, takže vo veku 32 rokov ho museli usmrtiť. Ďalej tu máme otázku od Sony. Aké máte skúsenosti s realizáciou kontrol pomocou dronu? No, je to nová metóda.
Zatiaľ ju robili ľudia, ktorí majú istý vzťah k tomu, aby nenarušili intimitu Bociana a jeho správanie, takže robili sme to s pracovníkmi CHKO Východné Karpaty, prípadne s mojim kolegom, ktorým sme boli kružkovať, že sme skúšali, ako reaguje Bocian na dron. Zrejme to bude individuálne opäť, pokiaľ ten dron dojde do určitej vzdialenosti bezpečnostnej pre toho Bociana, tak mu to nevadí, všíma si to, sleduje to pohľadom, ale mám obavu, že ak by sme sa dostali do veľmi blízkej ako vzdialenosti k Bocianovi, Bocian není taký obratný letec a mohlo by sa stať, že pri tom vzlietnutí by mohlo dojsť aj ku kontaktu s tým Bocianom a poškodeniu Bociana, prípadne aj toho dronu. Preto robíme tú kontrolu, alebo robil to kolega, takže je to rýchle, dá sa s tým manipulovať dobre, ale z dostatočnej vzdialenosti, z výšky, skontrolovať hniezdo. Bociani zatiaľ na to agresívne nereagovali. Podľa toho, čo máme záznamy, reagujú tým, že sa zamerí pohľad na to, čo sa deje. Je to čosi nové pre nich, ale nemajú s tým skúsenosť, tak nereagujú. Otázka prvého príletu Bociana v tomto roku, že či už sme ho pozorovali. No, k tým príletom, bavili sme sa aj na začiatku, že treba sa vyjadriť aj k zimovaniu Bocianov, tak by som začal tým zimovaním, že na Slovensku zimovalo 11 Bocianov podľa toho, čo máme hlásené, na rôznych miestach, oblasti Ružomberku, Liptovského Mikulášu, Popradu, oblasti Michaloviec, Vinné, mali sme Bociana celú zimu zimoval v obci Buzica. Mali sme aj takého raritného Bociana, ktorý v minulom roku bol v rehabilitačnej stanici, pretože mal narazené krídlo. Bol to dospelý samec, dostal krúžok v oblasti Rimavskej seče. A bol tam spätne vrátený ku koncu hniezdného obdobia. A ten Bocian to krídlo nepoužíval v plnej funkčnej kapacite, takže zrejme odhadol, že ten odlet pre neho nie je vhodný a ostal zimovať v oblasti Rimavských Janoviec, Rimavskej seči. Ale keď prichádzali silné mrazy, zrazu sa Bocian pobral na juh a tie snehy z februára, keď boli, trávil na puste, na Maďarskej puste, tam ho odčítali, takže je vidno, že není problém zima ako taká. Hoci tú potravu hraboše Bocia nájde, ale ak už prichádza na ňo ozaj krízová zima, tak vtedy to územie radšej opustí smerom na juh. No a prejdem teraz na tie prilety. Mnohí ľudia ako prilet považujú už to, že zbadali Bociana a mohli to byť aj tie zimujúce. Takže s veľkou rezervou berem tie údaje ešte zo začiatku marca, keď do február a marec mi hlásili Bociany. Vždy som si overal, z ktorej oblasti to je, či to nie je Bocian, ktorý tam zimoval. Vo väčšine prípadov áno, až na jeden prípad 4. marca v Prešove, v Nižnej Ševastovej, boli dva Bociany, ale mohlo sa stať aj to, že už prilietali prvé, na večer si sadli na hniezdo, oddychli si a druhý deň pokračujú. Je to bežný spôsob, môžeme to sledovať cez kamery na hniezdach, že sa nám na niektorých hniezdach počas teraz týchto dní v večerných hodinách pristanú Bociany, majú aj poľské krúžky, to sa dá vidieť, a pokračujú potom druhý deň ďalej do Poľska. Takže ako prílet považujeme až ten moment, keď Bociany doletia na to hniezdo a začnú s tým hniezdom pracovať, ukladať materiál, starať sa o neho. Takže 8. marca sme mali prvý prílet, to už pravidelne sa stáva do Nižnej Olšavy, potom Vyšný Mirošov a takéto dedín, Radvan nad Laborcom, sa objavili Bociany po jednom. Takže máme teraz asi 30 Bocianov, ktoré už sú na svojich hniezdach. Všetko to nájdete v tej databáze hniezd. Ak si kliknete Atlas Bocianov, dáte si zoznam hniezd a dáte si filtrovať obsadené, tak vám vyjde, vyrolujú sa všetky hniezda, ktoré už považujeme teraz za obsadené, s dátumom priletu a tým, kto nám to ohlásil. Chceme to robiť preto, aby aj tí, ktorí sa zapoja do programu mapovania hniezd pomocou tej našej karty, sa vedeli zorientovať. Ak nemám v svojej obci Bociana, tak si nájdem v najbližšej obci. A ak ani to nepomôže, k dispozícii sú nám kamery na hniezdách cez stránku kuka.sk alebo Slovenskej ornitologickej spoločnosti. Si môžete otvoriť hoci ktoré hniezd, ktoré tam je. Je ich 7 až 9 už teraz bude.
dneska by malo byť. A tam si môžete sledovať celý priebeh hniezdenia pomocou tejto kamery. Čiže je to vhodné, je to aj pre handicapované osoby, ktoré nemôžu chodiť do terénu, že sedí v teple domova a môže si robiť zápisky a sledovať a komentovať takto tie udalosti. Len prosím, aby ľudia nevnášali humánne prvky do života toho bociana. To, že sa bijú, je to prirodzené. To, že vyhodia vajíčko či mláďa, je to na bocianovi. Bocian je prírodný tvor, platí u neho zákon prírody, ktorý on uznáva a nemôžeme žiadať, tak ako mnohí potom na facebookových stránkach žiadajú, začalo snežiť, tak dajte tam nejaký kryt na to hniezdo, lebo sneží na nich. Začne pršať, dajte tam dážnik, lebo prší na nich. Je to príroda. Treba sa s tým zmieriť. Takže kto má slabšiu povahu, nech radšej nepozerá tie stránky. A kto nie a chce vidieť, jak tvrdo musia žiť prírodné druhy, živočíšne druhy, tak nech sa s nimi zmierí a nech to zdieľa na týchto stránkach. Ja by som sa ešte v krátkosti vrátila možno k tým zimujúcim bocianom. Túto zimu ich bolo asi pomerne veľa, keďže aj tých dotazov nám prišlo množstvo. Chcela som sa opýtať, keďže mnohí nám píšu, aby sme tie bociany zachránili, aby sme ich odchytili, v akom prípade sa pristupuje k odchytu a či je potom následne ešte šanca, že sa ten bocian vráti do voľnej prírody? No, skúsenosti hovoria, že tie bociany, ktoré sa rozhodnú zimovať na našom území, hovorím za Slovensko, zatiaľ máme takú skúsenosť, že sú to väčšinou bociany handicapované nejak. Buď chorobou, buď boli v rehabilitačných staniciach a po vypustení nemajú jednak tie púdy, možno už odbúrali sa u nich, že nevedia tiahnuť s ostatnými, tak sa zaostanú. Je tu taký príklad z 2016 roku, keď nám doletili v oktobri tri bociany označené švédskymi krúžkami. A bolo to jednoznačne vidieť, že sú všetky tri, aj to Švedi potvrdili, z rehabilitačných staní, čiže neboli schopné už ďalej letieť, letia svojim tempom. A kedy pristúpiť ku nejakej záchrane? Tak, ako som sa zmienil, kým bocian lieta, je živý tvor, vie si uloviť, netreba zasahovať do jeho kompetencií. Ale ako náhle bocian cíti, že stráda, tak sa snaží dostať do blízkosti človeka. A to už sú ozaj situácie, keď je, musí byť krutá zima a on neodhadol tú situáciu, takže dôjde do blízkosti človeka a vtedy ho vieme nahnať niekde do kúta, do rohu plota a tam sa dá bocian chytiť. Proto proste uzná, že prehral a dá sa chytiť. Ale pokiaľ lieta, iba sa zosmiešňujeme pred verejnosťou, ak sa snažíme živého tvora, ktorý má naviac ako my, chytiť. Takže neodporúčam chytať za každým, keď niekto zavolá, ale chytať iba v tých krajných prípadoch, ktoré už posúdia väčšinou odborní pracovníci štátnej ochrany prírody, či sú alebo nie sú krajnými pre prežitie bociana. Potom tu máme ďalšiu otázku od Dušana. Akú veľkú populáciu máme bociana čierneho? No tu môžeme sa iba držať nejakých odhadov, ktoré máme v rámci ornitologickej spoločnosti či štátnej ochrany prírody zozbierané. Je to populácia o počte asi 600 párov. Tým, že bocian čierny vyhľadáva utajené zákutia v lesných celkoch a tých nám zo Slovenska pomerne veľa ubudlo, takých zákutí so starými stromami, košatými jedlami a podobne, tak typujeme asi tých 600 párov bociana. Väčšinou je to hore na Orave a najnovšie sa nanosili už aj dole na nížinu do lužných lesov, pretože horské lesy v údoliach pohorí sú väčšinou vyrúbané alebo je veľmi citlivý na prítomnosť ľudí v blízkosti hniezda. Preto tie ochranné pásma sú významné a tak keď párkrát mu prejde popod hniezdo vozidlo nejaké s drevom alebo pilčíci, tak bocian opustí hniezdo, radšej ten rok nevyhniezdi a hľadá si náhradnú lokalitu. Takže tu sú tie straty oveľa väčšie ako u bieleho bociana, čo sa týka vplyvu človeka na hniezdenie. Máme tu otázku od Jany, koľko bocianov hniezdilo minulý rok v Žilinskom kraji? V Žilinskom kraji? Tak nemám spracované podľa kraju, pretože sme sa rozhodli, že budeme spracovať podľa povodí, ale môžeme povedať, že to nie je oblasť, kde by tých bocianov bolo veľmi veľa. Samotný Žilinský okres mal 9 aktívnych hniezd, potom tam je, tuším, Púchov, 3 hniezda, čo tam bola, Považská Bystrica,
A koľko hniezd Považská Bystrica je okres vôbec? Nie. Musel by som podľa okresu to vyhľadať, ale hovorím, nie je to veľa na to územie v porovnaní s východným Slovenskom. Sú to také desiatky, keď si to tak zoberete, desiatky hniezd v jednotlivých okresoch tohoto kraja. S tým, že na tom východe máme aspoň 700 aktívnych hniezd a postupne stredné Slovensko má nejakých tých 450 aktívnych hniezd a už ten zbytok je na západnom Slovensku. Presúva sa to z juhu na severovýchod do tých podhorských oblastí, kde sú kostné luky, kde sa pasie, kde je hodne hmyzu, hodne hadov, jašteríc, hrabošov. Takže sa nám takto populácia presúva severovýchodným smerom. Ďalej tu máme otázku týkajúcu sa kružkovania vocianov a teda ako sa kružkujú. No, na našom území kružkujeme výlučne mláďatá. Mláďatá do toho 30. 35. dňa života, kedy ešte vieme, že keď sa dostaneme na hniezdo pomocou vysokozdvižnej plošiny, mláďatá nevyskočia, pretože v vyššom štádiu veku začínajú byť plaché a mohli by nám pri našom objavení sa na úrovni hniezda opustiť to hniezdo, že vyskočia nám a budeme mať s tým iba starosti a veľmi ťažko ich dostaneme naspäť na to hniezdo. Už raz vyskúšali si to a už potom nám budú vyskakovať stále. Takže do toho 35. dňa života sa snažíme prísť na hniezdo pomocou vysokozdvižnej plošiny a krúžok umiestňujeme na stehennú kosť hore nad klb, nad behák, aby dala sa očítať ten údaj, ktorý v tom krúžku je. Tento údaj sa dá očítať ďalekohľadom, dá sa nafotiť, nazväčšovať v počítači, takže veľmi ľahko sa potom zisťujú konkrétne informácie o veku, o pôvode toho bociana, o vzťahoch rodinných, aké má s okolitými bocianmi a podobne. Matej sa pýta, či máme informácie, kde sú momentálne najväčšie migrujúce krdla bocianov a kedy ich môžeme očakávať vo väčších počtoch na našom území. Podľa bocianov, ktoré majú vysielačky, sú to nemecké bociany a 4 poľské bociany, nemecké tiež 4 teraz, lebo tohto roku bola veľká úmrtnosť týchto bocianov v Čadskej republike. Podľa týchto informácií bociany boli predvčerom v Egypte, poľské bociany, a dneska by mali prechádzať z Izraelu do Turecka, ale bude závisieť od toho, aké bude počasie. Minulého roku tam v oblasti toho Marmarského mora prišli veľké búrky, sneh a dážď a bociany zosadli a sedeli 4 dní na pevnine a nelietali, pretože neboli vzdušné prúdy. Dneska je už 23., takže ja predpokladám, aj dneska tu lietali bociany a zasa sa zastavili, pretože neboli vzdušné prúdy, lietali nízko v krajine, že už sú niekde možno Bulharsko, Rumunsko, tie naše, a je otázka 2-3 dní, kedy sa to celé zosype a tie prvé samce už tu budú a do toho 5. apríla ukončí sa prílet. Čiže máme 2 týždne maximálne na sledovanie preletu bocianov našim územím a už ťahnu aj žeriavy, takže je to vidieť, že vrchol ťahu už nastal pre tieto veľké druhy. Ďalej Marek sa pýta, kedy bol rok s najväčšími stratami bocianov z pohľadu úmrtnosti v zahraničí, v Libanone a podobne? Máme údaj o úmrtnosti našich bocianov z roku 2010 alebo 2008, kedy naše krdle prelietali v Izraeli nedaleko jednej atomovej elektrárne. A boli tam vodiče elektrického vedenia 440 kV natiahnuté huste za sebou a tie bociany sa v piesočnej búrke dostali medzi tie vodiče vedenia, čiže nastávali skraty medzi vodičmi a zavialo nám to bocianov. Padlo tam asi 150 bocianov vtedy, mali naše krúžky. To bola taká veľká udalosť. A potom nám máme spred 2 rokov udal informáciu o 30 našich mŕtvych bocianoch z jeseného ťahu, keď leteli cez Rumunsko a pri Brašove, takisto pri elektrárni 440 kV vedenie, ktorá to vedenie vedie východ-západ a oni leteli zo severu na juh, takže narážali do tých drôtov, nevideli to tam, nie sú obratní letci, aby v poslednej chvíľke vybrali otočku a tak tam 30 bocianov máme hlásených, že padlo.
Dobre, ďalej Martin sa pýta, v akom období vrcholí jesenná migrácia bocianov? Spomínal som, že naše bociany už kolo toho 10. augusta sa vydávajú na cestu, čiže 10 až 12 august naše bociany opúšťajú, ale prilietajú k nám nemecké, poľské, takže ten 18. až 24. august je pre tieto krdle taký kulminačný. A už potom 25. a 6. auguste ťah ustáva, pretože prichádza väčšinou vysoká oblačnosť, dážď, prestanú byť vzdušné prúdy. Takže to, čo malo odletieť, sa snaží pred tou zmenou poveternostných podmienok rýchlo z našho územia odletieť. A už potom len začiatkom septembra čakáme nejaké severskejšie populácie, ja neviem, z toho Švédska, ak sa týmto smerom vyberú. Ale často sa stane, že neletia južným úpetím Vysokých Tatier a Karpatského oblúku, ale využijú severný oblúk, kde ich do vyššej výšky vyťahnú vzdušné prúdy. A už párkrát sa nám stalo, že aj keď sme ich očakávali na našom území, preleteli severom. Také veľké zastávky krdlov sú práve v oblasti Tatranských lúk, Spiska Bela, poviem, Rakúsi. Tam nám každoročne na poliach nedaleko golfového ihriska, poviem, zasadajú obrovské krdle bocianov nemeckých, poľských, ktoré prenocujú a druhý deň letia ďalej. A práve tam dochádza aj k najväčším stratám na elektrických vedeniach týchto bocianov. Takže sa snažíme to zaznamenať a riešiť potom s energetickými podnikmi. Ešte máme aj otázku k čiernym bocianom. Ďalšiu, že či vieme, či hniezdia v Turci. Čierne bociany. Kde či hniezdia, prosím, nepočul som? Či hniezdia v Turci. Mám pocit, že oni hniezdia bociany aj v Turci, v tých, hovorím, v zákutiach lesných sú, lenže prilietajú pár dní pred bielým bocianom, takže ešte ich teraz môžete vidieť, kým nezaložia si násady a potom sa stiahnu do lesného prostredia, ktoré viac menej celý rok neopúšťajú. Ak opúšťajú, tak nejakými údoriami potvočíkov zlietavajú na skore ranný zber potravy a potom sú akoby utajení až do konca hniezdného obdobia v tom lesom prostredí. Tam si hľadajú slimáky, žaby, ak sú rybky. A znova sa objavia, až keď mláďata opúšťajú hniezda, čiže toho začiatkom augusta už môžeme potom tie bociany vidieť, ale počet alebo nejaké konkrétne hniezda v tej oblasti nepoznám. Nie je to mne blízka oblasť, kde by som mal schodené revíry. Potom tu máme takú osobnejšiu otázku, ak sa to tak dá nazvať. Miro sa pýta, že či máte, pán Puli, nejaké obľúbené hniezdo, hniezdný pár alebo jedinca? No, mal som, kým som sa nasťahoval opäť do Sabinova, hniezdil tu bocian a to bola urobená podložka na bašte mestského opevnenia na vrchole strechy. Ovšem, dostali sme sa do nejakých problémov kvôli jarmokom, ľudia boli veľmi precitliveli. Dovtedy, kým tam stalo hniezdo, mali sme krásne ohlasy od ľudí, ktorí sú handicapovaní, ktorí sú priviazaní k tomu, že nemôžu opustiť domov. Z okien sa na to hniezdo dívali z panelákov. Hniezdo sa ale prekladalo, je to už staršia história a bocian sa viac na toto miesto nám nevrátil. Obdivujem každé hniezdo, ktoré je v meste a práve také budeme zajtra robiť údržbu v Lipanoch, pretože tam sa nám stalo, že nám v blízkosti hniezda si občan, ktorý tam rekonštruoval dom, dal odpudzovače proti vtákom na strechu, 4 veľké amplióny. A odtedy nám ten bocian tam nehniezdil. Teraz sme dosiahli dohodu, že stiahol tie rušiče pre vtáky a ideme urobiť údržbu hniezda. Pán primátor ma zaujíma, aby sa mu vrátili hniezda, bociany opäť do tohto hniezda. Nepreferujem nejaké hniezdo, ale sú miesta, kde chodím rád a často, aj preto, že ich veľa tých hniezd je v tej obci. Môžem spomenúť najviac teraz hniezde obci Kamenica nad Cirochou. Tam je 24 hniezd, bolo minulého roku a aktívnych hniezd, aj keď nie na všetkých boli mláďata. Chodil som a chodím rád do Buzice, tam sme mali kedysi 20 a práve tá poľnohospodárska činnosť, priemyselné parky, fotovoltaika a pestovanie repky spôsobili, že počet tých hniezd sa nám tam veľmi zredukoval, ale tam sme stavali celé ulice hniezd, ktoré kedysi boli obsadené tými bociánmi a verím, že keďže je to vtáčie územie Košická Kotňa, že ten bocián sa nám tam udrží. No a každé hniezdo, ktoré som kedysi rekonštruoval, prekladal, je mi také blízke, pretože sa prídem pozrieť, či je funkčné a či ešte prežije aj mňa.
Ďalej asi posledná otázka na teraz, ktorú tu máme. Alžbeta sa pýta, ak vidíme väčšiu skupinu vocianov, 10 jedincov, je možné, že sú tam páry, alebo sú to väčšinou jedince jedného pohlavia. Dnes prelietalo 10 vocianov nad Petrovanmi. No, Petrovany je taká oddychová lokalita pri Prešove, tam sú podmačané lúky, takže tam som chodil v minulosti vždy na ťahu pozerať, či majú na nohách krúžky. Nedá sa povedať, či sú jedného pohlavia. Môžeme len predpokladať, ak je to jeden z prvých krdlov, že prevažujú samce nad samicami, nemusia to byť páry. A to je v čase migrácie, ale ak taký krdil vidia v čase v máji, keď sa kosia lucerní, ďateliny na poliach, tak to môžu byť už aj mladé jedince, pohlavne nedospelé, ktoré doleteli niekde do južnej Európy a postupne idú smerom na sever a zastavia sa všade tam, kde nájdu potravu. Sú to nehniezdiace jedince a často do tých krdov potom dolietajú aj také jedince, ktoré si nenašli partnera, padol im termín na začatie hniezdenia 1. máj a vedia, že už keby už si v podstate nenajdu partnerku a nestihnú vyviezť mláďata do termínu odletu, takže aj tí sa pridajú potom do tých krdov a tie krdy sa nám potom v hniezdnej sezóne maj, jún, júl potulujú po území. Tak myslím, že otázky sme prečítali všetky, jedine tu máme príspevok od Táni, ktorá dlhodobo pozoruje bocianov, takže by som ho prečítala. Dobrý deň, pozdravujem z Bošarce. Čakám na prílet našich bocianov. Minulý rok prileteli 11. apríla. Sa nechám prekvapiť, ako to dopadne teraz. Verím, že dorazia. Bocianov pozorujem každý rok a hlásim každý rok aj na bociany.sk. Želám vám veľa zdravia všetkým pozorovateľom a bocianom šťastný návrat na hniezda a úspešnú sezónu. Takže aj takéto príspevky nám prišli. Ďakujem. A myslím, že s otázkami sme na teraz skončili. No. Takže môžem dať ďalej slovo pani Balciarovej, ak má ešte nejaké otázky. Má vypnutý zvuk. Aha. Tak otázky ani nie, ja to len tak zhrniem. Tak sme radi, že vás motivujeme, inšpirujeme a práve nie len žiaci základných škôl a s pedagógmi v rámci projektového vyučovania, ale tým, že aj toto takáto situácia, akú máme s koronavírusom, distančným vzdelávaním, veľmi budeme radi, ak do toho ekovýchovného programu Bocian sa nám môžu zapojiť aj rodiny s deťmi alebo jednotlivci. A tak, ako bolo spomínané, vyplnia nám tú hniezdnú kartu, prípadne svojimi údajmi, pozorovaniami môžu prispieť aj na tej www stránky Bociany, kde teda môžu si nájsť, kde sa nachádza ich najbližšie hniezdo, v akej obci alebo obci obďalej, či bude obsadené, v akom štádiu je. A prípadne potom kontaktovať našich regionálnych koordinátor, čo sa týka toho ekovýchovného programu Bocian. Dobre, tak ďakujem, že ste zorganizovali takéto podujatie, že ste sa chytili všetky ekovýchovné pracovníci na štátnej ochrane prírody ponuky, ktorá tu bola urobiť takýto materiál k 20. výročiu, 20 rokov beží tento program. Videlo ho tisíce detí, musím povedať, boli to roky, kedy sme mali aj cez 3600 detských výkresov s témou Bocian, čo bol aj rekord na Slovensku. Mali sme pripravené aj výstavy, ktoré žiaľ teraz nemôžeme používať, pretože nemôžeme sa stretať, ale boli plány a uchádzali sa oni ľudia. Výstava bola v 57 miestach na Slovensku. Prešli sme vaše správy, štátnej ochrany prírody, múzea, informačné centra, kultúrne osvetové strediska. Spájali sme to s prednáškami, dňami Bociana, vítaním Bocianov. Žiaľ, tieto veci odpadli, takže sa teším, že aspoň takto cez internetový portál alebo cez túto stránku online sa budeme stretať či už s vami alebo s tými, ktorí sa zapoja do programu.
Áno, výborne. Takže aj tí, čo nemáte nikde hniezdo, len podotknem, že môžete sledovať online kamery na www.bocian.sk alebo kukajbocian.sk a takto sa zapojiť do toho programu. No a najbližšie teda, ako sme avizovali 1. apríla, sledujte naše Facebook web stránky novinky, zverejníme kvíz Senzačný svet bocianov, kde si môžete overiť a dozvedieť sa také pikošky a zaujímavosti o bocianov, ktoré aj dneska odzneli, verím tomu. Ďakujem. Dobre, ďakujem veľmi pekne, teda, že ste si našli čas a verím, že pre všetkých to bolo veľmi prínosné. Tých otázok bolo tiež dostatok, takže verím, že sme na žiadne nezabudli. Prípadne, ak ešte nejaké prídu, tak ich pánovi Chulinovi prepošleme a odpovieme písomne. Ďakujem. Všetko dobre, prajem. Dovidenia, majte sa. Áno, dovidenia, pekný večer ešte, do počutia.